Ajde, min kot jeden tajnost, kar si myslíš, že my sme není rovnako chytrí ako ty? Nazdar, Ferry. Na co? Ty hnida jedna plesnivá prílivnícka. Ty imelo, ty parazity, plesenina hnusná. Vypadni odtiaľ, vypadni. Absolútne si naomíle teraz. Ja sa stále nepohnem, toto je môj stôl a hotovo. Toto je moje posledné slovo. To prvé, čo si povedal, a zároveň posledné. Pretože dobre si povedal, lebo odteraz už budem hovoriť iba ja. Zober si tie všetky tvoje odporné veci a zaber si to do tej svojej hnusnej, presne východňanskej hrnie. Prestaň, Ferry, šuflík, nie! Fúj, prestaň! To, čo tu máš? Však toto... Toto sa povie. Ale však toto sú iba moje... jedno prasa si môže pozerať a kúpiť takéto hnusné... Ferry, toto sú moje sexy kočky. Neslušné dievča. Sluchaj, Ferry. Jak ma necháš tu pri tým stole šeziť, tá normálne sebe ich môžeš požičiť. Fakt? Hej. Naozaj? Hej. Aj si ich môžem nechať? Požičiť. Čo tu deje? Šefko, pozrite sa, čo tu má hric. Pozrite sa! Nehanebné nevychované dievčatá. Nevychované. Pozrite sa, on mi tu okupuje môj stôl. Marošku, takto ako toto je môj stôl a ja sa stále nepohnem, bo inakšie je to diskriminalizácia. Tvoj stôl si nechal na východe, tak si chod tam. Šéfko. Bobrovský, kľud. Hric, tento stôl opustíš. Je ti to jasné? Ďakujem, šéfko, vy ste ku mne vždycky taký láska. Nie, Bobrovský. Ani tebe tento stôl nepatrí, jasné? Nie. Prečo? Nedám ti ho. No pretože ho dám novému hovorcovi, ktorý príde sem na miesto Balážikovej. Ale veď ja sem prídem na miesto Balážikovej. Ale prosím ťa, Bobrovský.